úplne 2 roky rozdali celé ministerstvo obrany. A dnes vidíme, že postupne všetkých sľuby, o ktorých hovorili, ako nás budú všetci chrániť a nám sem dodajú všetky prostriedky protizdušnej ochrany, ako postupne za posledný 1,5 roka odišli všetky tie, ktoré nám dali ako náhradu za S-300, hoci sľuboval pán Naď, že všetky tu zostanú. Potom zistíte, že v skutočnosti vždy bol schválený 6-mesačný mandát. Čiže čo s týmto? Čiže nie čo viacej. S týmto čiže dopredu vedel, Naď, že tie systémy odídu ešte počas jeho vlády. Ano, čiže prečo je tá verejnosť tak zavádzaná? Čo s tou ponukou na tie Vipery, na tie útočné vrtuľníky? Tá ešte nedošla. Stále nemáme od Ameriky oficiálnu ponuku? Nie, to je len v podaní. Je to ako množstvo 1000 vyhlásení našich predchodcov o tom, že dostali sme do daru 700 miliónov. Potom áno, 200, áno, potom že 500, za 300 miliónov 12 kusov Viperov. Zatiaľ žiadne peniaze neprišli. Ste hovorili, že možno, že vy by ste radšej, ak máme mať nejakú zľavu, my teraz zvažujeme všetky, získali Patrioty. Áno, lenže keďže o žiadnu zľavu nejde, tak ju nemôžete preniesť na niečo iné. Zase to boli výmysly, ktoré sa tu boli prezentované. Čo bude s DC a s obranou zmluvou so Spojenými štátmi americkými, ktorú ste chceli zrušiť? Oznámili, referendum ste chceli organizovať? Áno, lenže po uzavretí tej zmluvy je tá zmluva nevypovedateľná de facto. Ona je vypovedateľná až po 10 rokoch. A nedá sa z neho vstúpiť len cestou arbitráže viedenskej. My sme zahlásili hneď, keď sme prišli, že chceme diskutovať o ustanoveniach, ktoré považujeme za nevyvážené. Neviem, či je 7 alebo 8 tých konkrétnych bodov, ktoré budeme diskutovať s našimi partnermi. A aj som sa vyjadril, že predpokladám, že tie diskusie budú vyrovnané a chceme vlastne štandard, ktorý majú aj iné krajiny. To znamená, je potrebné sa dostať do takej situácie, aby sme mali rovnaké postavenie ako ostatní, aby sme neboli v nevýhodnom postavení. Čiže žiadame o vyrovnanie vzťahov v tej zmluve a budeme o tom diskutovať. Že sú pripravení? Že budeme diskutovať dobre. A my sme zatiaľ pripravili tú analýzu hĺbkovú aj z ostatných zmluv asi z 8. Identifikovali sme tie body, ktoré je možné o nich diskutovať a my to otvoríme a tie, ktoré sú pre nás najcitlivejšie, tie otvárať budeme a budeme s nimi diskutovať. Ale to sa neudeje za jeden týždeň ani za dva. Ohlásili ste zmenu našej zahraničnej politiky zo zahraničnej politiky orientovanej na západ, na ak dovolíte, takzvanú suverénnu slovenskú zahraničnú politiku orientovanú na všetky 4 svetové strany. Áno. Sme však členom Európskej únie a NATO. Povedzte, aký to má cieľ, čo to má Slovensku priniesť? My sme malá krajina, ktorá má predovšetkým dispozícii medzinárodné právo. Sme v životnom našom priestore v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii a budeme presadzovať vaše názory. Chcete konkrétny príklad, aby ste to pochopili? No, dajte. Boj proti kvótam migračným, ktoré sme vybojovali ako jedna samá krajina, postupne sa ku nám pridalo Maďarsko a Česko neskôr. A vybojovali sme ten boj, hoci sme boli sami. Keby sme boli čisto orientovaní, že všetko, čo nám povedia, súhlasíme, tak proste tie kvóty boli prijaté. To je západná a to je ona, politika. To je presne ona. Ale to nie je štvorsvetová, to sú to naši partneri v Európskej únii, to je ten západ. No to je to, že vieme povedať každému aj nie, aj áno podľa toho, čo bude najvýhodnejšie pre Slovensko. No len to sa nedialo. Ja sa pýtam na tie zvyšné svetové strany, pán minister. Aj tam vieme povedať áno, aj nie podľa toho, ako to bude prospešné pre Slovensku republiku. Ako to môže byť pre nás prospešné? Hospodársky, ekonomický, ako konkrétne? No, že sa nám podarí urobiť nejaké dobré ekonomické zmluvy, pretože budeme mať šancu mať dobré investície aj z iných krajín, ako len zo západných. Z viacerých, jednoducho zo všetkých. Ako chceme robiť toto, čo ste teraz takto doslova popísali s Ruskou federáciou? Chceme chrániť naďalej náš plyn, aby sme mohli mať normálne ceny, aby naši obyvateľe mohli mať normálne ceny. To je napríklad vo vzťahu k Ruskej federácii. Tých príkladov máte 1000. Normálne ale nechcem ceny, byť tu odborník, ktorý vie na všetko, má perfektné profesie. Čoho? No plynu napríklad. A aký je problém? No, že ho chcel Urso zvýšiť o 125%. No, veď v poriadku, ale teraz akože čo to má s Ruskom? No, zatiaľ sme ešte stále závislí na dodávkach plynu z Ruska, že? Čiže čo to má s Ruskom? To znamená, že to musíme vyjednávať, aby sme tie ceny mali. To sú dlhodobé zmluvy. Už sme sa dohadovali s Ukrajinou, či ešte stále bude možné, aby sme cez ňu ten plyn tranzitovali. A to je super. No, ale je všetko, zároveň to je máme naša diskusia. Diverzifikované nejaké cesty plynové. Ale čo to áno, to má, isté, čo... ale tie diverzifikované cesty plynu prinášajú vyššiu cenu pre obyvateľov. Ja chápem, že vám môže byť jedno, koľko platíte za plyn, ale našim obyvateľom to jedno nie je. Budeme robiť všetko to, čo je pre Slovensku republiku výhodné. A keby treba, povieme áno, keď je treba, dobre, povieme to beriem, nie. To predsa aj robíme. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.